Pán Freddy, aj si? Dobrý deň. Tiež. Dobrý deň. A ja by som sa chcela opýtať, robíte tento festival Šantiloka už niekoľko rokov. Čo vás k tomu viedlo? Čo bola tá hlavná motivácia? Tak v podstate toto je 7. ročník a tá motivácia bola vlastne zbližovať vlastne ľudí s takým pozitívnym myslením a samozrejme, že s novými pre niektorých ľudí neznámymi technikami, ako cvičiť, ako si zlepšovať svoje zdravie a samozrejme, že na nemalej miere to aj teda spája ľudí, ako nové priateľstva tu vznikajú a pekná atmosféra. Tým, čo robíme, každý meníme ten svet okolo seba a je dobré robiť čo najviac veci kreatívne a nie deštruktívne, pretože tá deštrukcia vlastne nie je tým pozitívom, čo viem priniesť do sveta. Myslím si, že každý z nás má v sebe tú silu a tú iskru, aby priniesol niečo kreatívne. Zem potrebuje ľudí, ktorí veria v pozitívnu budúcnosť. My vlastne tu máme ľudí, ktorí sú vystrašení, ľudí, ktorí s niečím bojujú, ľudia, ktorí proste trpia a podobne. A čoraz menej nachádzam ľudí, ktorí sú v pohode. Ktorí sú v pohode a úplne najmenej nachádzam ľudí, ktorí veria, že to celé dobre dopadne. Ako vývoj civilizácie, proste naše zeme, terajšieho stavu a podobne. Čo ja preto robím, je, že pracujem hlavne na sebe, aby ja som bola šťastná, ja som bola spokojná, aby ja som dokázala ten pocit vďaky dať aj iným, aby oni ho cítili zo mňa. A potom vlastne verím, že tak tú frekvenciu šťastia dám aj na ostatných. Nesnaž sa zmeniť svet. Neúspeješ. Snaž sa svet milovať. A pozri sa. Svet je zmenený. Zmenený navždy. A učiť deti od mala vlastne sa spájať a spájať vlastne so svojím vnútrom. Človek musí nájsť spôsob, akým môže prispieť k tomu celkovému zlepšeniu, ale asi základ je ten, aby človek našiel mier niekde v sebe a potom ten mier môže šíriť ďalej. Celý život žiť lásku. A žiť lásku. Moje posolstvo je jednoducho veriť. Veriť, že sa deje dobre pre nás a veriť vo vyššie síly, v Božie síly.